Problém, na ktorý často narazíme v starších budovách, je stúpajúca vlhkosť. Ako možno vidieť na obrázku, v murive chýba horizontálna bariéra. Vlhkosť sa rýchlo absorbuje a stúpa stále vyššie. Okrem iných nečistôt sa prenášajú aj škodlivé soly, ktoré vidno na povrchu steny. Poškodenie je viditeľné najmä v tých oblastiach, kde sa odparuje vlhkosť. Soly kryštalizujú na povrchu a tým ničia omietku i murivo. To spôsobuje drobenie muriva, zničené maltové škáry, poškodenie tepelnej izolácie, respektíve zhoršenie jej tepelnoizolačných vlastností a vo výsledku poškodenú stavebnú konštrukciu. Predtým, ako sa rozhodnete opravovať poškodené murivo, ubezpečte sa, že máte vhodne zvolený postup sanácie a správny materiál. Oprava sa začína inštaláciou horizontálnej bariéry s produktom Köster Krysin 76. Prípravok funguje nezávisle od vlhkosti a kontaminácie solov. Vzhľadom na svoju veľmi nízku hustotu preniká produkt Köster Krysin 76 aj do najmenších porov a vytláča vodu z kapilár. Najprv je potrebné zbaviť sa starej poškodenej omietky v oblasti, kde chceme inštalovať novú vodorovnú horizontálnu bariéru a z muriva odstrániť nesúdržný materiál. Vrty navrtáme do prvej vodorovnej škáry. Ak je škára vyššie ako 5 cm, treba vrtať do tehly. Vrty nesmú byť vyššie ako 5 cm od podlahy. Následne zrealizujeme horizontálnu bariéru. Prípravok Köster Krysin 76 je testovaný podľa normy VTA až do vlhkosti 95%. Najprv vyznačíme vzdialenosť medzi vrtanými otvormi. Pri hrúbke steny 50 cm je vzdialenosť vrtov 10 cm. Parametre pre rôzne hrúbky stien sú uvedené v technickom liste. Zvyčajne sa vrtajú otvory s priemerom 14 mm vodorovne v najnižšej škáre. Vodorovnú zábranu je nutné vždy umiestniť tak, aby cez ňu nemohla presakovať akákoľvek voda alebo vlhkosť. Otvory vrtáme do hĺbky hrúbky steny -5 cm a vyčistíme ich stlačeným vzduchom. Potom odmeriame kapilárne tyčinky Köster Capillary Rods, ktorých dĺžka sa rovná hĺbke vyvrtaných otvorov plus 7 cm. Následne ich vložíme do vrtov ručne alebo pomocou montážneho nástroja na kapilárne tyčinky. Musia vyčnievať 7 cm zo steny, aby dosiahli na dno plastového rohovníka. Nakoniec nainštalujeme rohovníky Köster Suction Angles. Trysky pripojíme ku kartušiam, ktoré vložíme do rohovníka a necháme absorbovať murivom počas nasledujúcich 48 hodín, maximálne však 7 dní. Kartuše a rohovníky vyberáme v opačnom poradí. Kapilárne tyčinky odrežeme v rovine s povrchom steny a tie zostanú v stene. Otvory nakoniec utesníme pomocou materiálu Köster KB Fix 5 alebo Köster Repair Mortar v jednej rovine s týmto povrchom.